Montážny návod trojzložkového stavebnicového komína Prespor Nov Univerzál. Pod komínovým telesom musí byť prevedený kvalitný základ. V prípade založenia komínového telesa na stropnú či inú stavebnú konštrukciu musí byť overená jej únosnosť statickým výpočtom. Treba dbať o hydroizolačné zásady. Zakladací segment komína pozostáva z komínovej zakladacej zátky a plášťovej tvárnice UN. Zátka sa osadí na maltové lôžko na hrubej podlahe. Na ňu sa navlečie prvá plášťová tvárnica. Potrebné výrezy v tvárnici sa upravujú uhlovou brúskou. Kondenzačná nádoba sa dodáva ako komplet s trubičkou na odvod kondenzátu a osádza sa do komínovej zakladacej zátky a plášťovej tvárnice UN. Dohliadneme na tesnosť spojov. Ako alternatívne riešenie ponúkame kondenzačnú nádobu aj z nehrdzavejúcej ocele. Tesnosť spojov zabezpečuje teplúodolný silikón. Do dvoch komínových plášťových tvárnic sa vyreže uhlovou brúskou otvor šírky 210 mm na osadenie kompletu komínových dvierok. Komínová vložka KVA s kontrolným vyberacím otvorom slúži na vyberanie sadzí z komína na tuhé palivo. Pri ostatných médiách slúži ako kontrolný otvor. Lepí sa na kondenzačnú nádobu špeciálnym tmelom. Armatúra prebieha v celej výške komínového telesa. Zalieva sa riedkým betónom. Jednotlivé prúty o dĺžke približne 1,5 metra sa prekrývajú 10 až 15 cm. Redukcia plus sa používa na prieduch s priemerom DN 180 a 200 mm. Redukcia mínus sa používa na prieduch s priemerom DN 120 a 140 mm. Komplet komínových dvierok sa upevňuje do komínovej tvarovky pomocou 4 moždiniek so samoreznými skrutkami a montuje sa až po omietnutí komína. Tento detail môžeme riešiť aj komínovými dvierkami. K nim je povinná inštalácia vetracej mriežky zadného odvetrania. Toto celé však nemusíte robiť, ak si zakúpite kompletnú komínovú petu. Komínová šamotová vložka KV je štandardná komínová vložka dĺžky 33 cm. Komínové vložky sa lepia špeciálnym tmelom, ktorý je súčasťou komínového systému. Tmel sa rovnomerne nanesie do polodrážky šamotových vložiek po celom obvode. Na osadenú komínovú vložku KV sa navlečie priebežná izolácia z minerálnych vlákien. Rovnocennou alternatívou je komínová izolácia skladaná. Pozor, vždy musí byť použitá výrobcom určená systémová izolácia, lebo má špecifické vlastnosti a je vyrobená pre komínový systém. V prípade použitia inej tepelnej izolácie nemôže byť na komínový systém uznaná prípadná reklamácia. Izolačný prstenec je na komínovú vložku KV navlečený vždy po dvoch priebežných izoláciách, to znamená na každý meter komínového telesa minimálne jeden kus. Izolačný prstenec slúži na vystreďovanie dištancie komínového prieduchu od komínového plášťa. Používa sa pre priemery menšie ako 200 mm. Komínová vložka KVB slúži na pripojenie dymovodu od spotrebičov na komín. Priebežná izolácia sa osadí na sopúchovú vložku KVB a upravia sa výrezy pre sopúch tak, aby spodná a horná časť izolácie k sebe dosadla. Komínová plášťová tvárnica s otvorom pre sopúch sa kladie na hornú namaltovanú plochu celej tvárnice. Používa sa malta na tenkovrstvé spájanie, respektíve na presné tvárnice. Sopúchová časť komínovej vložky KVB je opatrená tepelnou izoláciou. Izolácia sopúcha sa prichytáva plechovými uholníkmi. Komínová vložka KVB vytvára na komíne sopúch a slúži na zapojenie spotrebiča do komína. V 90 stupňovom vyhotovení sa využíva pri zaúsťovaní kotlov.
Spotrebič s komínom spája dymovod. Jeho dimenzie sú určené parametrami pripojeného spotrebiča a komína. Pri zaúsťovaní majme vždy na pamäti vzájomnú dilatáciu dielcov. Komínová vložka KVB vytvára na komíne sopúch a slúži na zapojenie spotrebiča do komína. 45-stupňová varianta komínovej vložky KVB slúži na zapojenie kozubov do komína. Umožňuje bezpečný odťah spalín s vysokou teplotou od spotrebičov typu kozub na tuhé palivo. Mimoriadny dôraz kladieme na dilatáciu v oblasti dymovodu a sopúcha. Na pružné uloženie kovového dymovodu do keramického sopúcha slúži komínový povrazec. Prestup stropnými konštrukciami. Prestup vodorovnými stavebnými konštrukciami musí byť vždy prevedený tak, aby umožňoval vertikálnu dilatáciu plášťa komína. Otvor stropnej či strešnej konštrukcie musí byť prevedený vždy väčší minimálne o 40 mm. Medzera medzi plášťom komína a vnútornou stranou otvoru je dodatočne vyplnená tepelnou izoláciou minimálnej objemovej hmotnosti 100 kg na kubický meter, tak aby bola umožnená dilatácia. Otvor nesmie byť k plášťu komína nikdy dobetónovaný alebo inak spojený s plášťom komína. Pri prestupe drevenými konštrukciami, strop či krov musia byť zachované všetky predpisy. Minimálna odstupová vzdialenosť od drevenej konštrukcie má byť 50 mm a vzniknutý priestor tiež vyplnený nehorľavou minerálnou rohožou objemovej hmotnosti minimálne 100 kg na kubický meter. Komínový medziveniec KMV je vyrobený z hutného betónu a slúži ako základ obmurovky komínového telesa. Komínový medziveniec je určený pre obmurovku mrazovzdornými tehlami formátu 290x70x65 mm a tehlami terka 190x88x88 mm, ktoré sú odporúčanými doplnkami komínového systému. Obmurovka nadstrešnej časti komínového telesa je položená na komínovom medzivenci KMV, tak aby lícovala s vonkajšou hranou medzivenca KMV. Kvôli stabilite nadstrešnej časti je nutné armovať plášťové tvarovky armovacími tyčami kladenými do armovacích otvorov v rohoch plášťovej tvarovky po celej výške komína. Armatúra prebieha v celej výške komínového telesa. Zalieva sa riedkým betónom. Jednotlivé prúty o dĺžke približne 1,5 metra sa prekrývajú 10 až 15 cm. Krycia doska tvorí nadstrešnú časť komínového telesa. Je uložená do maltového lôžka na poslednú plášťovú tvarovku. Dilatačná manžeta slúži k dilatácii komínového prieduchu a súčasne k zabezpečeniu zadného odvetrania trojzložkového komínového telesa Prespornov univerzál. Manžeta je upevnená do krycej dosky zasunutím a zatmelením. Na komínovú dilatačnú manžetu je možné osadiť Majdingerovú hlavicu, ktorá zabraňuje zatečeniu do komínového prieduchu a zároveň priaznivo pôsobí na ťah v komíne. Pomietnutie nadstrešnej časti komínového telesa. Druhou variantou povrchovej úpravy nadstrešnej časti komína je omietnutie fasádnou tenkovrstvou štruktúrovanou omietkou. Doporučovaná skladba: lepiaca stierka, armovacia sklotkanina, sklotextilná mriežka, penetrácia, podkladový náter, fasádna tenkovrstvá štruktúrovaná omietka.
Nadstrešná časť sa ukončuje sklocementovou ľahkou krycou doskou, ktorá sa kotví do telesa pomocou skrutiek a podložiek. Tie sú súčasťou balenia. Do krycej dosky sa osadí komínová hlava alebo dilatačná manžeta, obe z nehrdzavejúcej ocele. Komín je možné alternatívne ukončiť kónickou komínovou hlavou. V tom prípade má dosahovať výška poslednej šamotovej vložky 145 mm nad úrovňou krycej dosky. Treťou alternatívou vyhotovenia nadstrešnej časti komína je použitie komínového nadstrešného dekoru. Uplatňuje sa najmä tam, kde z konštrukčných dôvodov nie je možná stavba obmurovky komínového telesa z lícových tehál. Na povrch plášťovej tvárnice nanesieme tenkú vrstvu tenkovrstvej malty. Na toto maltové lôžko osadíme prvok dekoru. Každý prvok starostlivo vyrovnávajme pomocou vodováhy v oboch smeroch. Vnútro prvkov dekoru má zhodný tvar s plášťovými tvárnicami, takže stavba prieduchu prebieha obdobným spôsobom ako pri predošlých alternatívach. Jednotlivé dielce dekoru vždy pootočíme o 90 stupňov. Všetky stavebné zásady tejto úpravy, hlavne vystúženie nadstrešnej časti betonárskou oceľou a zálievkou, sú zhodné s predošlými. Na záver osadíme kryciu dosku s odkvapovým nosom a stavbu komína ukončíme pripevnením komínovej hlavy z nehrdzavejúcej ocele. Pri fixácii komínovej hlavy použijeme teplúodolný tmel. Majdingerova hlavica je kompatibilná aj s kónickou hlavou.